Please, thou be sure. My children. Čo môžem riecť ja listom tým? Váš rozsudok ma teraz môže potrestať opovrhnutím. Lež k môjmu losu, milý Bože, snad máte kvapku sústrasti, nenecháte ma v nešťastí. Chcela som mlčať na počiatku. Uverte, môj stud zaiste, by nikdy nepoznali ste. Keby som mala nádej sladkú, hoď riedko, hoď v týždni raz, v dedine našej vidieť vás. Vypočúvala vaše reči, moc slovíčko vám riedza v tom, že myslieť o jednom, deň noc, kým stretneme sa zase. No vravia, že ste samotár. Že vám je všetko zunované. A my... Nied blízka nejavná zdar. Hoď vás my proste radi máme. Prečo ste navštívili nás? Tu... V luchom kúte na dedine nepozná by nikde vás. Nie múku, ktorou duša hynie. A vlny, čo sú na hladine srdca, čas utíšil by snáď. Srdečný druh by prišiel pre mňa a bola by som verná žena. Vždycky dobročinná mať. Druhý. Nie. Neoddala by som iné srdce v svete tom. To súdené v súde vyššom. To bola neba. Tvoja som. Čakám ťa. Zrakom jediným ty nádej mojich ožil sny. Či ťažký sen môj pretrení, ach, kázňou, ktorú zaslúžim si. Končím. A studom, strachom mriem prečítať strašné písmo celé. Čest vaša zárukou mi viem, že z verice je môžem smáť.